Krásny deň prajem. Dnes vám prinášam ďalšiu série inšpirujúcich príbehov ľudí, ktorým sa podarilo dosiahnuť svoje sny, splniť si, jednoducho robiť to, po čom túžili, čo ich naplňa a dokonca sa tým aj živiť. Vítam pri mikrofóne Martinku Schädelbauer. Ahojte. Pekný Martinka deň, ahoj. Všetky tieto krásne obrazy a dnes vám prezradí, akým spôsobom sa k tomu dostala. Martinka, až by si mohla teda porozprávať, že čo vlastne si robila predtým a ako si sa potom dostala k tomu, že... Tak ten môj príbeh je taký celkom farebný, alebo povedala by som možno aj inšpiratívny pre mnohých. Ja mám za sebou kariéru, ak to môžem tak nazvať, 20-ročnú v korporátnom svete, kedy som sa prepracovala z rôznych obchodníckych pozícií až na človeka, ktorý riadil v poslednej práci zhruba 80 ľudí. Takže mojou náplňou práce od strednej školy až do nedávnej minulosti bola práca manažéra v rôznych nadnárodných spoločnostiach. To, čo sa stalo mne, sa stáva v dnešnej dobe mnohým ľuďom a ja som jednoducho vyhorela po toľkých rokoch tej stresovej práce a toho naháňania a obrovskej zodpovednosti a toho tlaku, ktorý išiel aj na mňa zhora a ktorý som ja musela presúvať potom následne na svojich ľudí, tak som vyhorela jednoducho a rozhodla som sa, že jednoducho končím. Bola to vec, ktorá vo mne dozrievala nejaký čas a neurobila som to zo dňa na deň, ale skutočne zo dňa na deň to rozhodnutie potom prišlo, už keď dozrelo. Musím ale podotknúť, že nemala som vôbec predstavu, čo idem ďalej robiť. To ešte aj počas celej tej výpovednej lehoty, kedy sa ma mnohí pýtali, a kam ideš a kam odchádzaš, tak som sa snažila byť taká tajúplná, ale popravde som to netušila, že kam idem a vedela som len to, že sa nechcem zamestnať, že nechcem chodiť po žiadnych ďalších pohovoroch, nechcem pracovať pre žiadnu ďalšiu korporátnu firmu. Jednoducho, že chcem začať pracovať sama pre seba. Dobre. Takže prišiel ten deň, kedy som z tej práce odišla a našťastie tento náš sociálny systém nám poskytuje nejakú tú zábezpeku, takže som si naozaj vyčerpala tú polročnú podporu a zatiaľ, alebo počas toho som teda sa pohrávala s myšlienkou, že začnem školiť firmy, ktoré sa venujú podobným veciam, ako som ja dovtedy celé roky vykonávala a začnem ich v tomto smere vzdelávať. Čo sa naozaj aj udialo, takže ďalšie 3 roky som približne vzdelávala ľudí v oblasti obchodu, vzdelávala som manažérov, ako riadiť ľudí a bol to tiež proces, ale jednoducho našla som si klientov, s ktorými som naozaj mala potom niekoľkoročné veľmi dobré vzťahy a niekoľko rokov sme spolu zotrvali. Ale stále som cítila, že to nie je to, čo mňa nejako naplňa. Ja naozaj po každom tom školení som prichádzala domov veľmi unavená a stalo ma to veľmi veľa energie, aj keď na druhej strane veľmi šťastná, pretože tá spätná väzba, ktorá ku mne vždy išla, tak bola veľmi pozitívna a tí ľudia jednoducho milovali tie školenia so mnou. Hej. Takže na jednej strane toto bola taká veľmi dobrá tiež škola pre mňa, ale stále som cítila, že to nie je celkom to, čo ja mám robiť, čomu sa mám venovať, čím sa mám živiť. Čiže napriek tomu, že aj ti to išlo, aj boli dobré tie spätné väzby, ale to vnútorné naplnenie ešte stále nebolo. Áno, nebolo. A ako to potom prišlo, že či ti to prišlo ako vnuknutie, alebo sa to nejako formovalo, akože kedy vlastne si to uvedomila, že čo vlastne teda chceš robiť? No ja som bola tvorivý človek odjak živa.
ja som tvorila už ako dieťa, som sa venovala rôznym takým veciam, maľovaniu a chodila som na rôzne kurzy výtvarné. Ale ako si som na to zabudla rokmi, že ma to bavilo v tom detstve. Sice aj v dospelosti som tvorila nejaké obrazy a poviem pravdu, že vždy, keď som bola v takom vypätom stave ešte v tých korporáciách a premýšľala som nad tým, že čo by som chcela najviac v živote robiť, aby som sa tým mohla živiť, tak vždy mi tam išlo to, že chcela som proste maľovať obrazy a aby som sa mohla tou tvorivou činnosťou živiť. Ale proste to som brala ako science fiction. Vôbec som tomu neverila, že by to niekedy mohlo prísť, niečo takéto. No a to, kedy som začala s anielmi, tak mne sa vlastne udiala taká vec, že 3,5 roka dozadu mne zomrel tatino náhle. Veľmi náhle. Proste dostal mozgovú príhodu, jedna prasknutá cievka a jednoducho odletel nám do neba. No a to bol vlastne odkaz od neho. Ja som sa ešte nejaký čas dokázala s ním spájať a pri meditácii vedel ku mne prehovárať a vedeli sme si ešte veľa vecí ako keby povedať. Veľmi to bolo také príjemné. No a my sme s manželom odleteli na ostrov Bali po jeho smrti asi 2 týždne a tam sa to stalo pri jednej meditácii na pláži, kedy som tak ho prosila, že prosím ťa, povedz mi, čo mám robiť, že ja som tak na dne, lebo naozaj mňa táto jeho smrť veľmi energeticky dala dole. A to boli jasné slova, kedy mi povedal, že začni malovať anielské obrazy. Wow. No. A že tati, a že kto ich bude kupovať? A on mi hovorí, že ty sa len proste ničoho neboj. Hej. Takže to bol fakt taký silný odkaz. No a keď som sa z tej meditácie tak akože dostala do reality, tak naozaj pri mne sedel biely pes, ktorý vôbec netuším, kedy ku mne prišiel. Tí, čo ste boli na Bali, tak viete, že tam je veľmi veľa rôznych tých túlavých psov na plážach. Takže kedy prišiel, netuším, ale mal oči môjho otca. Takže ten odkaz ešte tak ako keby spečatil a ja som mu vtedy naplno uverila. A ja som ešte v ten deň, alebo nie, na druhý deň som si zobrala počítač do jednej reštaurácie a tam som si zriadila fanpage. Anielské obrazy, s názvom Anielské obrazy. No a odvtedy to ide. Lebo ja už som nejakých anielov vytvorených mala predtým. Vyzerali ináč, teda podstatne ako títo, ktorých tvorím už teraz, ale vyzerali podstatne inak. Ale teda to, čo som mala, ten materiál, tak som tam proste nahádzala a začali sa mi ozývať proste ľudia, no. Že to jednoducho, keď to ide vlastne zvnútra, keď to má také, a má to tak byť, tak potom tí ľudia sa nájdu. Tie otcové slova, ničoho sa neboj, ma tak ako keby ubezpečili, že toto, že jednoducho mám do toho ísť. Nemám to podceniť, ako keby tento odkaz. Takže samozrejme nezačalo to hneď, že by mi začali chodiť nejaké objednávky. Aj to najprv som musela naozaj tvrdo pracovať aj dosť dlho, kým som vôbec získala nejakých fanúšikov, kým som ľudí oslovila. Ja som sa vôbec neprezentovala vtedy, akože to som ja. To boli iba anielské obrazy a nikto vôbec netušil, že kto ich tvorí. Z mojich priateľov vôbec naozaj dlhý čas ľudia nevedeli, že okrem školy... Priznať, áno, že tá seriózna pani, ktorá školí tu vo manažmente. Tak. Presne tak, ako hovoríš, že stále som teda školila, pretože vtedy to bola činnosť, ktorá ma živila, takže som školila a popri tom som teda maľovala po večeroch doma a keď začali chodiť teda tie prvé objednávky, no. Tak to je krásne. A koľko si už hovorila, že maluješ vlastne, že... Alebo odkedy už si môžeš povedať, že ťa to živí? Tak táto udalosť sa stala pred 3,5 rokom, to bolo niekedy v máji v roku 2015.
kedy som naozaj začala teda 1, 2, 3 obrazy vtedy mesačne robiť, hej, keď niečo prišlo, nejaká objednávka, potom prišli Vianoce, tak to bolo lepšie, tam už bolo možno aj 20 obrazov som vytvorila. No a odkedy môžem povedať, že ma to živí, no zlom prišiel niekedy minulý rok, asi v septembri, myslím, a možno aj keď som začala tvoriť tieto akrylové obrazy, a tie naozaj začali žať taký úplne iný úspech a tým ľuďom sa veľmi páčia, no, takže... Čiže postupne si ten štýl vypracovávala. Áno, áno. Krásne. Tak ešte prosím ťa povedz, že kde sa dajú tie tvoje obrazy kúpiť? No, úplne jednoduché. Na Facebooku som stále pod názvom Anielské obrazy, ale už mám aj pomočku Martina Schädelbauer. No, už teda som to, áno, už som vyšla dávno z anonymity, áno, ale chvíľu to trvalo. A takisto na Instagrame Anielské obrazy. Takže vystupujem pod jedným názvom, áno. Hej, dá sa jednoducho s tebou komunikovať a keď niekto by mal záujem o týchto krásavcov, tak robíš aj, ja už som videla, že robíš aj mandaly. Áno. To ako prišlo? Do mandal som bola tak trošku dotlačená jednou mojou priateľkou, ktorá má jogové štúdio a tak mi stále dávala také injekcie, že a mohla by si mi tam tú mandalu, vieš, anieli sa tam nehodia a mandala by sa mi tam zišla taká veľká. Takže moja prvá mandala, hneď úplne prvá, bola 1,20 x 1,20 m plátno. A poviem pravdu, že to ako bol masaker, lebo som naozaj ju robila veľmi dlho a kým som ju teda urobila do toho štádia, aby sa páčila teda v prvom rade mne, aby som ju mohla teda posunúť ďalej. Ale musím povedať, že naozaj mám takú spätnú väzbu práve od tej kamarátky, že odkedy tam má tú mandalu, tak to jogové štúdio je praska vo švikoch a musela ako keby ešte rozšíriť o ďalšiu miestnosť ten priestor, lebo ona to tak vníma naozaj po tej energetickej stránke, že tam láka tých ľudí a že tam láka tú klientelu. Takže veľká radosť. Áno, mandaly už takže sa stali takou súčasťou. Áno. Ja s nimi tiež často pracujem vo Feng Shui. Áno. Viem, že áno, že má to tú energetickú. Ale aj celkovo akýkoľvek obraz, pokiaľ sa tak akože s láskou vytvoria, tá energia tam je. Predpokladám, že aj ľudia, ktorí tých anielov si kúpili, že či ti posielajú nejaké spätné veci. Veľmi, no. Tie prvé dojmy sú vždy také... aby som povedala, že až precítené, že veľakrát mi napíšu ľudia, že až sa rozplakali, keď im prišiel ten obraz a že si ho otvorili. Lebo ja stále tvrdím, že tá maľba ide ako keby len cezo mňa, že to vlastne anjeli riadia moje ruky a ja už ich vlastne len nejak s tou rukou dávam na to plátno a že vlastne ku každému príde ten anjel, ktorý k nemu prísť má. Že takto cítim. No a vlastne takým tým môjim poslaním, alebo prečo si myslím, že mi to ten môj otec akože odkázal, tak je, že vlastne tí anjeli sú pri nás od narodenia až do smrti. A je stále medzi nami mnoho ľudí, ktorí o tom majú pochybnosti. Ale naopak je aj veľa ľudí, ktorí tomu veria, ale často na to zabúdajú. A ten obraz práve má sprostredkovať im ten odkaz, že som tu, som stále pri tebe, že čokoľvek, keď potrebuješ, tak stačí poprosiť, že ja som tu iba pre teba. Hej. To je veľmi krásne. To som rada, že si to povedala a verím, že teda aj vy si z toho odnesiete. Keď nič iné, tak aspoň toto, že naozaj máme tú oporu a že to energetické pôsobenie jednoducho funguje, že nie sú len tie materiálne veci, ktoré vieme chytiť, ale že existuje aj niečo viac a len tomu treba veriť, treba sa tomu odozdať. Chcela by si ty ešte niečo k tomu dodať? Ja myslím, že som povedala také gro toho celého, ale ja viem, že v dnešnej dobe je veľa ľudí, ktorí sa pohrávajú s tou myšlienkou začať robiť to, čo milujem a je to nesmierne dôležité pre život človeka alebo pre taký naplnený život človeka, pretože mne sa ten život začal meniť úplne od základov vďaka tomu, že z tej vystresovanej matky a manželky a ženy, ktorá častokrát chodívala domov, je zo mňa úplne iná bytosť.
Hej? A úplne iní ľudia mi prichádzajú do života. Takže tá kvalita toho môjho života sa posunula úplne niekde inde vďaka tomu, že som naozaj našla v sebe tú odvahu a že som vystúpila z toho Matrixu, hej? Ktorý ma vtedy presviečal, že toto je najlepšie, čo môžeš teraz robiť a tu máš stabilitu, máš auto, príjem a tak ďalej. Ale môžem povedať, že v skutočnosti je to len naozaj také klamstvo, ktoré tu dostávame ako keby zvonku, pretože mne sa darí o mnoho viac teraz, ako sa mi kedysi darilo v tej práci. Hej. Ja to presne to vnímam rovnako a presne to je dôvod, prečo robím tieto rozhovory a celkovo celú tú stránku Ars Vivendi, teda umenie žiť a povzbudzujem ľudí, aby naozaj tiež išli za tými svojimi snami a aspoň sa pokúsili robiť to, čo ich baví, čo ich naplňa, pretože bez toho naplnenia je to len také prežívanie. Takže ja ti veľmi krásne ďakujem, som rada, že si nám tento rozhovor poskytla. Ďakujem. Dovidenia. Pozdravujem všetkých, majte sa pekne.